Dobré ránko, priatelia. Dôležité je pri týchto skorých jarných lovoch si vyberať také nedostupnejšie miesta. V tomto prípade, keďže nemám štvorkolku, som si vybral takú zablatenú cestu, aby som ako minule nezapadol. Zobral som si pre seba len potrebné veci. Veľký batoh Luxury púzdro na pruty, kde mám podberák, dva pruty. No a veľkú podložku. Za normálnych okolností beriem menšiu, ale potreboval som tu dať karpsák, prsačky, panvičku Easy Pan na výborný obed, malú stoličku a kobru. Keďže budeme chytať na náhod pomocou PVA pančuchy, tak viac menej, tak jak ma vidíte, mám komplet komfortnú výbavu, ktorú na tento lov potrebujeme. Prídu za chvíľu za mnou kamaráti, takže nebudem tu sám, ale chcel som prísť skôr, aby som mohol natočiť tento úvod pre vás a všetko potrebné si pripraviť, takže dneska tu nebudem sám, čo vôbec nevadí, pretože je 8. marec, dneska má byť konečne teplo po týždňovom ochladení. Trošku aj vykukuje slniečko spoza mrakov, tak držte prsty, nech nejaký kaprik sa ukáže. Jaj, no konečne. To je nádhera. Po 3 mesiacoch na Širave a pri love kaprov. Sice som vám hovoril, že je to skorý jarný lov, ale rovnako sa to dá nazvať ako neskorý zimný lov, keďže v podstate zima ešte neskončila, ale jar už klope na dvere a do konca sezóny je málo času, keďže na priehradách sa chýta do 15.3. je zákaz používania člnov, takže si musíme poradiť a či už využívať vyvažaciu loďku, ktorú nemám, alebo zvolíte to nahadzovanie. Môžete tam aj zaplávať, ale v tej studenej vode, ktorá má asi 3-4 stupne, si myslím, že sa to nikomu nechce. Vybral som si takú pliču časť priehrady. Zhruba tam, kde budem chytať, bude hĺbka okolo 3 metrov, keďže hore je voda. A si myslím, že to je tak ideálny stav. Nejaké tie také zaužívané pravidlá, hej, že studená voda, hlboká, najhĺbšia časť priehrady, tam zimujú ryby. To vôbec nie je pravda. Roky nám ukázali proste a vyvratili tieto, ja neviem, jak by som to nazval, pomôžte mi, tieto mýty o tom, že ryby zimujú v najhĺbšej časti priehrady, vôbec to tak nie je. Preto keď máte priemernú vodu na priehrade, akože hĺbku nejakých tých 8 metrov, 7, tak sa snažte pohybovať niekde polovica a trošku nižšie, čiže od tých 2 metrov do tých 4, max 5, to je ideálne. Už mi volajú. Je to ideálne, takže budeme dneska chýtať tu, je to taký trošku akčnejší rybolov, žiadne extrémne krmenie, predkrmovanie, proste musíte tú rybu nájsť. Prídete na miesto, nahodíte to s PAčkou, trošku tam dokobrujete a uvidíte, či tá ryba tam je, alebo nie. Či tam je, zistíte rýchlo, keď nebudete mať, ja neviem, za 6 hodín záber, viete, že môžete ísť ďalej proste. Tá ryba už, jak sa táto voda otepľuje, jak svieti slniečko, už začína byť v pohybe, začína trošku prijímať potravu a ten lov začína byť zaujímavý. Už predsa sa pohybuje, futruje, není zgrúpená na jednom mieste, čiže môže sa vám tohto kapra pošťastiť. Budeme to prehadzovať každé 3 hodinky, no a keď nič nepríde, tak príde na budúce. Ale teraz vám ukážem, ako chytám ja na týchto skorých ranných lovov. Tak poďme na to. Púzdro s prutmi pod berákom, malá, ale pohodlná stolička. Opa. Kobra, prsačky, pánvička, sak. Teraz si tu zložíme ruksak. No a
Dnes si vybrať, čo potrebujeme. V prvom rade foťák, obed, toto, bižutéria, no a PVAčku ešte, aby som nezabudol, distančné tyče, aby sme vedeli, koľko nahadzujeme, ďalekohľad, keby vyskakovali kapre, varič, no a klobáska, ktorú sme robili cez víkend, odchod. Dobre, tu máme nejaké boilies, to si otvoríme potom, keď budeme tu nadzievať na háčik. Tak, a tu máme popky a vpredu máme palec, ktorý potrebujeme, takisto krušu. My sme si nakrušovali boilisky. Tak poďme si rýchlo postaviť stojanovi. Ten som už pokrstil v Maďarsku. Je to taký mini stojan. Není zrovna najlepší na tieto veľké vody, ale mal som ho pripravený, tak som si ho vzal. Že postavenie je úplne jednoduché. Šup. Šup. Stredová tyč. Šup. Predok. Mám si dneska len dve, keďže chytáme jenom na dve pšruty. Šup. A šup. Tak, tento stredný môžeme vyhodiť. Tak to dotiahneme. Hop. A stojanček stojí. No je to nádhera. Je. Tak to je. Hotovo. Krásne na to položím pruty. Mám 3-6, takže si to roztiahnem a ideme. Tak. Vyberieme si prvý prútik. XRS 200, 12 feet, 3,25 libry. Mám tam navijak Deluxe 9000 FD a Silon Gaube Black 35-ku a šokovku som tam dal len tak 40 mm, aby sa nepovedalo. No a máme tu taký špeciálny obratlík s takouto kvakou a neskôr vám ukážem, jak sa to používa. Idem si rýchlo naviazať na väšček a ukážeme si to. Výborne, čas beží. Vietor sa nám trošku rozfúkal. A teraz si pripravíme PVAčku. Zvolíme menší priemer, 25 mm. No a 4 guličky si len tak nakrušujeme. Tam bolo niečo jemné. Takto. Si dáme na spodok. Tak si tam dáme jednu rozpoltenú. Opäť trošku nakrušovaného. Opäť jednu rozpolenú. A zasypujeme to tým nakrušovaným. Tak. Nemusíme to nejak extra utlačať. Trošku vytlačíme takúto klobásečku. Urobíme si jeden uzlík. Urobíme si druhý uzlík, aby sme nemuseli na budúce robiť. Pri druhom prúte. Strihneme si to. Teraz si ukážeme skvelú vychytávku, ktorú mám tu. A vlastne klasika klip na odpadávajúce olovo. Krátky návešček, tentokrát z jemnej šnúrky. Hybrid rig,
No a 2 cina urezaná beta s ananásovou popkou. Bude to pekne vyvážené. A tento obratlík je takýto špeciálny a je práve vhodný na wow s PVA a pančuchami, keďže si prestrčíte pančuchu cez to väčšie očko. No poď, Majko, si mohol nechať dlhší. A zatiahnete to dnu, vidíte, jak vám to tam drží. Naväzec je na hlavnej časti uviazaný. A my to ešte urobíme, aby sa nám to nepomotalo, že si ho zapichneme niekde sem. Takže máte vlastne takúto montáž, ktorá tam doletí, nepomotá sa vám to, môžete dať si ten náväzec kratší. Ja som ho dal teraz takto dlhší, ničomu to nevadí. Ale proste takto to je hotové na ten jarný lov. Idem si dať prsačky a idem do tej studenej vody. No, tak sa už pekne brodím do vody. Zabrodím, koľko to dá. Mám tu aj kobru. Nezabudnite, keď vám niekto povie dobre, tak to znamená námoč otvor kobre. Takže dostaneme sa na hranicu týchto krikov. Trošku na otvorenejšiu vodu. Chcel som to klipovať, aby som vedel, koľko budem nahadzovať približne, ale je mi to jedno. Nebudem tu dneska dlho. Takže už som tak tesne na 20. Tak to nahodím niekde pred seba. A dokobrujem tam pár guličiek, takže hopa. Krásne to letelo. Takto. Je to na dne. Trošku si to potiahnem, ani netreba. No a len tak do priestoru niekoľko guličiek, pretože tá voda je ľadová. Nenamočil som otvor kobre. Hop, gulička v prdeli. Nie je nejak potrebné to dať presne tam, kam vám to padlo, pretože stačí do okolia 15-20 metrov a tá ryba už si to nájde. Sa to odrazilo až tam. A ryba nech tam natrafi na niečo a ona už v tom okolí bude futrovať. Ešte im tam pošlem zo dve. No a môžem ísť na breh. Ježiši, zima. Okidoki, majú to tam. Paráda. Trošku povolíme. Stran si rozťahnem, lebo mám dlhé prúty dneska. Sem. Blbé rohatinky, ale to vôbec nevadí. Nikdy nejde všetko podľa vášho plánu, to si zapamätajte. No. Prvý prútik je nahodený. Už som spokojný. Pripravím si v kľude druhý. Dám tam tú istú kombináciu, akurát miesto bety dám medúzu. No už nech sa deje, čo sa má diať. To je krásny deň dneska. Prestalo fúkať. Takže ten istý systém, jak predtým. Peváčka zacvaknutá, háčik v nej. Skúsil som tam dať fluorokarbon. Taký kratší náväzec. No a poďme to niekam streliť týmto smerom. A máme hotovo. Môžem si dať kafičko. Takže 3, 2, 1. Bum! Je to tam? Je to tam. Meč samoseč. Namočiť otvor. No, po správnosti to je ináč, že dobre, vyliš, tydyt, kobre.
Ale treba byť slušný. Krásne. A majú to tam. A teď. Ať se deje vôle Boží. Odchod. To tu vycentrujeme. Nech sú špičky do rovinky. Rázdy mám prehodené, vpredu mám mušu, ale na tých pár hodín je to úplne, ale úplne jedno. A nejakú zradu. Takto. No, přátelé, cívka povolená, hej, nomine, patris, von, veľké kapre, von, jedno, aký kapor príde, len nech príde. Berik. Tak náplo pekne silón a môže ísť vonku. Tak kapor, tam už som ho videl na hladine, žiadny obor, ale kaprík, to je základ. Vidíte cez tú sieťku? Paráda. Tu máme kamarátov, upekáme si špekačky. Opa. Ó! Krásne tam je na hladine. Tak vidíte, že aj z odhodu sa dá takto na jar chytiť ryba. Neviem, čo bolo na tej ľavej, ale tuším, že tam bola medúza s ananasovou popkou. Ináč je teplo, príjemne, dobre sa sedí pri vode. Veľká paráda. Už prichádza jar konečne. Do konca sezóny, pár dní. Tak verím, že to není posledný kapor. No. Vyzerá to na lisca, priatelia. Tak prvá ryba sezóny 23 na Širave. Bude krásny lišček. Nádherná ryba. Ty kokos. Vy ste vyššie jak ja, tak ho vidíte lepšie. Jujujuj. Ten je nádherný. Ten je nádherný. No poď miláčik, už nie je veľa. Poď, poď do mojej sieťočky. Ty kokos, jaká hlava. To nemyslíš vážne toto. Širava 2023. 8. marec. A nahadzovanie. Zhruba z 80 metrov, zabrodil som to tých 30, tak nejakých 110 nahodené. Asi môj.
zimný fešák. Yes! Ty kokos. Bomba. Bomba. To je rúda zlata. Pozrite na tú hubu. Hybrid zapichnutý krásne. Medúza s ananásom. Nádherná ryba. Pecka. Pozri na to. Je to tam. Krásny deň, dobrá partia. Teplúčko, jar klope na dvere. A prvá ryba sezóny 2023 zo Širavy. Nádherný zimný lisec. Počkaj, Mojko. Krásna huba, hlava veľká. Nádherná ryba. Ďakujem, Širava. Je to úplná pecka. Vidíte, že aj takto, keď trošku vytrváte a ste správny čas na správnom mieste, tak aj na ten ďaleký odhod sa vám podarí chytiť takúto krásnu rybu. Proste netreba sedieť doma, treba ísť ku vode a veriť, že to príde, pretože nikto nevie, kedy je správny čas na tých kaprov. Idem to tam ešte nahodiť. Mám pred sebou 2 hodiny lovu. Tak misia je splnená. Som maximálne spokojný. Ešte vám ho raz ukážem. A môžeme ísť domov. A ťaj, prestaň. Paráda. Super ryba. No, fešáčik, ďakujem. A čau, niekedy na jeseň v plnej forme. Díky, Širava. Teraz by som vám chcel predstaviť tieto obratlíky, ktoré používam pri love s PVA pančuškami. Sú to Swivel with Racket Ring. Sú to vlastne klasické obratlíky, na ktorých je na konci také rozpojené. Vyzerá to jak mužský pohlavný orgán. A pekne si to upevníte na váš klip, alebo to môžete dať na inlineové olovo. Použitie záleží len a len na vás. A to použitie je jednoduché. Na ten tzv. Pánsky út si vtiahnete PVAčku, preťahnete cez to uzlík a zatiahnete do tej úzkej časti pánskeho údu. Nasledne si zoberiete váš krátky náväzec. Odporúčam používať kratšie. A zapichnete si to do PVAčky. Tak vám vznikne takáto skvelá nahacovacia montáž, ktorá sa vám nebude motať a po dopade do vody, hneď keď sa to rozpadne, tak na strach bude rovno ležať nad rozpadnutou PVA pančuškou. Takže vôbec sa toho netreba bať, určite to skúste, nie je to žiadna hrozná investícia. Na väzce, aké použijete na to, je len a len na vás. Môžete použiť tak, jak tu na mám z jemnej šnúrky na väzec, alebo kľudne použiť fluorokarbonový na väzec. Naozaj je to len a len na vás. Na nahadzovanie je to dobré, pretože tá montáž je úplne minimálna šanca na to, aby sa vám zamotala. Takže určite to skúste. Ja som s tým veľmi spokojný a verím, že budete aj vy. Takže nech sa vám darí z Swivel with Rocket Ring. A finito, 5 hodín po obede, začína sa stmievať, ochladzovať, tak je čas to stiahnuť. Čiže priatelia, ďakujem vám za sledovanosť, verím, že sa vám videjko páčilo a hlavne, že vám niečo dalo, že ste sa niečo z neho priučili a že vám v budúcnosti pomôže chytiť nejakú peknú rybu. Takže ešte raz díky za všetko, ste super. No a niekedy pri ďalšom videu. Majte sa krásne a odchod. Je to mušľoidná voda. Takže jeden krásny kapor stačil. To je to, čo hovorím vždycky. Jeden záber stačí v takýchto podmienkach úplne bohate. Priatelia, masaker. Ďalšie 4 hodinky pri vode. A krásna jazda, normálne udica letela do vody a pozrite, čo robí. Daj Božičku, nech ho zdolám.
Vyzerá to na veľmi peknú rybu. Počasíčko dobre, trošku vyšlo slniečko a hneď prišli zábery. Hop, hop, hop. Ako, pane? Super, dneska to ide ako na masle, jak na zarybnených rybníkoch. Krása. Jak na chovnom rybníku. 10. marec. Nech nevôjde do nejakej prekážky a dobre bude. Podberak tu. Nádhera. Teraz sa trošku pustil ku mne. Paráda, paráda. Studená voda, vajca mi omrzajú. Ale ten adrenálin v krvi s rybou. Strašná jazda, počúvajte. Len raz pípol a normálne letela udica do vody. Škoda, že som to nestihol natočiť, ale verím, že uvidíte výsledok rybku. Dobre, trošku sa pustil doľava. Tak my pustíme tiež udicu doľava, nech sa on pustí doprava. Snaď. Stále ide doľava, sakazám do tých stromov, no. Teraz už len Svätý Peter. To sú nervy. Nechoď doľava, mojko. Ale pekná ryba, cítim, jak tam hlavou myka. Teraz sa splašil. A poď doprava. Ja sa tvárim, že ho ťahám doľava a oni, no teraz vystrelil na voľnú vodu. Je to tak. Je to tak. Kápor nie je vták, medúza s ananásom zase. Piatoček. Dneska večer oslava mojho kamaráta. Idem za šoféra. No ale pozrite, jak sa pekne pustil doprava. Jojojoj, to je ono. Dobre, dobre, ide jak tank. Mohla by to byť fajná ryba. XRS-ka prutý luxus na nadzovacie špeciály za dobrý peniaz. Ešte ani šokovku nie je vidieť. Pozrite, jak ide normálne tank. Už tam šokovka trčí. Vydrž, mojko, nechoď do druhej udice. A ide pri dne. Žiadne šialené vypady, len pekné mykačky hlavou, jak veľká ryba. To je pecka. Toto prajem každému zažiť. Pred čerom na náhod nádherný lisec. A teraz druhý záber. A vyzerá to na slušnú rybu. Zase sa mi tam tlačí do prekážok. Skúsim odtiahnuť. Ale ide tam, takže držte prsty. Jehoj, úplne do toho stromu najväčšieho. Oh, otoď sa. Nepočuješ? Dobre, vyplašil sa. Neviem, keď ste videli raz moje jarné nahadzovanie na miestnej vode, tak tam presne som mal ten problém, že ryba chodila mi takto do boku, do prekážok. Keď vám tam pôjde, tak jediná šanca, jak ju tam mať dostať, je to len držať napnuté a proste nervať ju tam mať, lebo vtedy nemáte šancu ju vybrať. A keď tu budete držať, ten kábor tam napáli, ak zistí, že tam nič není, tak sa pustí na voľnú vodu, ako teraz. Stále som ho nevidel. Neviem, či ho olovo drží pri dne, alebo je fakt taká ponorka.
Na čo tam ideš do tých krikov? Hovedo. Aj, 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 aj. Aj, aj. Srdce v krku. Chceš ho podobrať, Peťo? Aj, aj. Páči sa. Nevidel som ho. Furt ide dole a ťažká ryba. Super, super. Pozri tam, jak machol chvostom. Aj, bude. To z 15 bude mať určite váhové. Bubliny. Daj 20. Že by bola do ďalšej limitky ryba. Nezachlastáš, nezachytáš. No a? Dvakrát mi tam vošiel do tých kríkov. Toho som sa bál, som videl, že si bol tam. Áno, dáko, smyčka by mňa. Ten tvoj? Aj. To je dobre. Sportovec, dlhý, tenký. Hlavne žeru. Pekná ryba. Á, s olovom. Čúrať neviem. Není až taký, ale ryba. Ale pekný je. No poď môj. Uhuhuhu, jaká grapa. Pozri, jaká gafra. Ty kosu. Pozri na tú hlavu, čo ti mete. Počkaj. Pekný, ne? Strašná ryba. Pozri na ňo, pozri na ňo. 18. Je tvoj. Yes! Jo! Pekný, ďalší maco. Je tam. Yes. Super, paráda. Na náhod dobre, ne? To je to. Priatelia. To, čo sa teraz stalo, to je niečo neskutočné. Ďakujem Peťovi a Paťovi, ktorý nám donesol šťastie. Opäť piatoček, pár hodín pri vode. Mysleli sme si, že už sa nič nebude diať, ale potom to vystrelilo tá istá udica ako minule. Medúza za ananasovou plomkou a pozrite sa na toto. Marcové dielo zo Širavy 21 plus a moja 5. 20 z tejto krásnej prehrady. Minule krásny lisec za pár hodín, dneska to. Vidíte, že keď sa chce, nelení, tak sa dá aj na náhod chytiť. Brutálna ryba, pozrite sa na to telo. Oho, strašný mastodont, neskutočnú radosť mám. Veľmi sa mu nechcelo ísť na breh, chodil do tých prekážok, no ale ostal som odmenený. A neviem, čo vám povedať. Strach. Ponorka, normálne. Nevládzem. Brutálna ryba. Ďakujem Širava. Peťo, díky. Paťo, tebe najviac. A poďme baliť. Poďme ísť domov spokojný. Yes! Čo ti v mece? Priatelia, pecka. 5. 20. Marec 10. 2023. A táto gafra. Pozrite na to. Húbisko. Strašná ryba. Ďakujem, kamarát. Fakt ďakujem. Pekne sa nadýchaj. Idem trevo trošku ďalej. Zahrmelo poriadne, takže myslím si, že záver dnešného dňa úplne na jedničku. Ešte do konca sezóny určite prídeme chytať na Širavu. To je teľa. Strašné teľa, strašná hlava. Kámo, ani nevieš, jak ti ďakujem, že si došiel. Brutalita. Zima čo? Vonku bolo teplejšie. Oh. Ja ho ani nechcem pustiť, aký je skvelý. A je preč. Díky Širava, priatelia. Takže také nečakané ukončenie tejto rybačky. Nevedel som, že dneska pôjdem na ryby opäť. Špeciálny obratlík, PVAčka. Medúza za ananasovou popkou. A ono to proste vystrelilo.
som myslel, že nič nepríde. Peťo chytil krásnu 18-ku chvíľu predo mnou, takže tade prechádzali tie ryby. No a ja som chytil strašnú bombu. Mám neskutočnú radosť, takže určite to niekedy skúste a budete odvďačení. Takže teraz sa už s vami určite lúčim a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne, díky, čau!